Tento program je podporovaný projektom Ochrana životného prostredia pred parazitozoonózami pod vplyvom globálnych klimatických a spoločenských zmien na základe podpory operačného programu Výskum a vývoj, financovaného z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Dobrý deň, vítajte pri relácii Zdravo. Nedávny Svetový deň zdravia bol venovaný chorobám, ktoré sú prenášané vektormi. Ľudovo povedané chorobám, ktorými nás môžu nakaziť zvieratá, a teda i kliešte. Práve na tie si dnes posvietime v relácii Zdravo. Okrem toho budeme hovoriť o liečivých účinkoch medu. Tak neprepínajte, dozviete sa viac. Na májové vychádzky by sme si mali pribaliť repelent alebo aspoň veľkú ostražitosť. Na lov sa totiž vydal drobný až neviditeľný nositeľ závažných infekčných ochorení. Kliešť. Na Slovensku žije hneď niekoľko druhov. Zaujímavosti z jeho života aj spôsob, akým si kliešť hľadá svojho hostiteľa, nám teraz prezradí popredný slovenský parazitológ. Máj už patrí k tým mesiacom, keď už kliešte sú v svojom vrcholnom aktívnom postavení. To znamená, že takmer všetky druhy kliešťov, ktoré tu máme, sú v tomto období aktívne a teda číhajú na svojich hostiteľov. Na infekčné choroby prenášané na človeka inými živočíchmi zomrie na svete každý rok viac ako 1 milión ľudí. Čo je ešte pozoruhodnejšie, 8 z 10 najvýznamnejších infekčných chorôb na svete prenášajú parazity. Medzi nositeľov nebezpečných chorôb patrí na Slovensku dobre známy kliešť. Žije tu dokonca až 6 pre človeka a domáce zvieratá nebezpečných druhov kliešťov a rozširujú sa i do horských oblastí, dokonca aj do miest. Kliešte sú reálnou hrozbou a preto im venujú patričnú pozornosť parazitológovia, veterinári i lekári. Práve v tomto období je teda pre nás najviac zaujímavý kliešť obyčajný, ktorý je tým prenášačom dvoch najzávažnejších ochorení, kliešťovej encefalitídy alebo zápalu mozgu a lymskej boreliózy, ale aj iných ochorení. No a práve začína už návšteva týchto lesných oblastí, takže priamo v prírode sa pokúsime tie kliešte nájsť. Kliešť na svojho hostiteľa čaká na listoch a steblách tráv, často na okraji chodníkov. Kliešť obyčajný je teda náš najčastejší kliešť, ktorý sa vyskytuje v tých listnatých a zmiešaných lesoch. Dubohrabové háje sú úplne ideálne, to je v nadmorskej výške 300 až 600 metrov, kde sa vyskytujú. Majú 3 vývinové štádia. Každé vývinové štádium, to je larva, nymfa a dospelý kliešť samička, sa musia napiť krvi, aby uzavreli svoj vývinový cyklus, ktorý takto trvá 2 aj 3 roky. Takže všetky vývinové štádia, larva, nymfa aj imago, dospelý kliešť, je schopný piť aj ľudskú krv, z čoho pre nás sú nebezpečné najmä nymfy a dospelé kliešte samičky. Práve tieto drobné čierne nymfy kliešťov sú najčastejšími prenášačmi nebezpečných chorôb, pretože sú ľahko prehliadnuteľné. Dospelé samičky s červeným brúškom sú nápadnejšie a ľahšie ich na sebe nájdeme. Kliešť sa nakazí zárodkami, ktoré potom ďalej šíri v štádiu larvy alebo nymfy, keď pije na infikovanom zvierati, ktorými sú väčšinou drobné cicavce, ale aj vtáky. A tento vírus alebo baktérie v ňom potom prežívajú celý život a keď pije na ďalšom hostiteľovi, tak pri cicaní preniesie na neho toto ochorenie, to znamená aj na človeka. Hovorí sa, že kliešť padá zo stromov. Áno, je to taký mýtus, že kliešte nám padajú zo stromov a vzniklo to asi tým, že kliešť, ktorý žije vyslovene v lesnej hrabanke a vychádza na konce tráv, listov tráv a krovia, a kde číha na svojho hostiteľa, ako náhle sa dostane na telo, reflexne pokračuje v lezení smerom hore, až teda vyjde niekde na plecia a väčšinou tí ľudia, ktorí sú na prechádzke, si to všimnú, až keď toho kliešťa majú tu niekde blízko, na prvý reflex sa dívajú hore na stromy, že odkiaľ to spadlo. Takže to už je kliešť, ktorý je niekoľko hodín na tele, ktorý už stihol takto výjsť a skutočne žije len v prízemnej vegetácii, v tráve, v hrabanke a tam niekde do výšky tých 60-80 cm vystupuje na tie kríky a tam hľadá toho svojho budúceho hostiteľa, či je to zviera alebo človek. Ale musím povedať, že človek je pre neho mŕtvý článok vo vývoji, pretože človek si ho nájde a toho kliešťa zničí, zabije.
Takže ak chytí si kliešť človeka, tak pre kliešťa je to smola, ale pre nás takisto, pretože môže na nás preniesť tie isté ochorenia, ktoré prenáša aj na tie zvieratá, s tým, že zvieratá klinicky neochorejú. U nich ten vývoj toho patogéna v krvi pokračuje, pomnoží sa a ďalší kliešť, ktorý pije na takomto zvierati, sa nakazí. Ale máme tu skupinu zvierat, ktorí pôsobia ako filtre. Sú to väčšinou veľké hospodárske zvieratá, ako je dobytok, kde keď sa napije kliešť na dobytku, tak ten má v krvi látky, ktorými neutralizuje, povedzme, borelie a kliešť sa stáva práve po nasycaní takejto krvi ako keby zbavený, preliečený týchto borelí. Takže tá rovnováha v tej prírode sa udržiava viacerými mechanizmami. Globálne otepľovanie, ktoré zaznamenávame aj na Slovensku v uplynulých 10 ročiach, spôsobuje rozširovanie kliešťov do vyšších nadmorských výšok, do pásma zmiešaných a ihličnatých lesov a naopak ich ubúdanie v suchých oblastiach na juhu. Teplo a vlhko je pre ňo kľúčové určujúce. Kliešť obyčajný má rád stredne teplé a stredne vlhké podnebie. Tým, že sa otepľuje a v horách častejšie prší, tak nachádza vhodné podmienky aj v tých vyšších nadmorských výškach. Sa nám už posunuli tie horné hranice rozšírenia kliešťov až niekde nad 1200, okolo 1300 metrov, čo je skutočne rarita. Pred 30-50 rokmi to bolo okolo 800 metrov. Má niekto napríklad nejakú záhradu alebo chce zistiť, či tá lúka, na ktorej sa ide pohrať, je bezpečná? Akým spôsobom sa to dá zistiť? Fakt je, že keď sa nachádza záhradka takej lesnej oblasti alebo chata, tak priamo až blízko pri chatke sa môžu objaviť kliešte a ľudia si chcú zistiť, či ich tam majú. Takže veľmi jednoduchý recept. Zoberie sa treba rúčka z metly, môže použiť buď nejakú plienku alebo starý uterák, urobí si teda takúto zástavku, ktorú potom ťahá ľahúčko po tej prízemnej vegetácii. Naša hľadacia akcia s bielou plachtou už o chvíľu priniesla prvé úlovky. Priamo v mestskom parku niekoľko dospelých kliešťov a nymfy. Niektorí ľudia si ich na sebe nachádzajú po každej lesnej prechádzke. Mali ste už nejakú zlú skúsenosť s kliešťom? Našťastie ešte nie. Samozrejme, že sme našli, aj teda na nás, aj na zvieratku. No, vyberali sme pravidelne. A nie len jedného, ale vždy niekoľko. Ja není som ten typ, na mňa moc nesadajú, takže neviem, ale zasa sú ľudia, ktorí hovoria, že po každej prechádzke. Asi o 20% z nás kliešte záujem nejavia. Sú ľudia, ktorí sú prirodzene ako keby nejak odolní voči kliešťom a naopak sú ľudia, ktorí sú zase vysoko atraktívni. Tí, ktorí neboli napadaní kliešťami, odpovedali často, že trpia na studené ruky a studené nohy. Totiž kliešť obyčajný je slepý, nemá oči a svoje zmyslové orgány má na konci prvého páru nôh, ktorými vníma kysličník uhličitý aj vyžarované teplo a pravdepodobne zacíti človeka, ktorý keď má studené ruky, studené nohy, že má nedostatočne prekrvenú pokožku a ani sa nesnaží, proste sa pustí a z neho odpadne. Takže isté je, že nevieme, ktoré sú to všetky tie faktory, ale sú ľudia, ktorí sú prirodzene odolní a naopak prirodzene náchylní na kliešte. Títo potenciálni prenášači chorôb čakajú, kým sa im dostaneme na dosah. Snaží sa dostať na pokožku. Väčšinou sa zavrtáva do kože na mieste, ktoré je chránené spodným prádlom, čiže to je pás, brucho, hrudník. Keď už sa teda si to miesto nájde, tak si najprv slinami to miesto znecitlivie, aby mohol pokojne nožničkami prerezať pokožku. Prereže teda pokožku a zasunie do neho ten svoj rypáčik, to je taká ozubená dlhá harpúna s niekoľkými zubami v dvoch radoch. No a keď už sa teda zavrtá, tak v slinách má ešte jednu látku, ktorá sa volá cement, je niečo podobná ako je sekundové lepidlo a doslova sa zalepí okolo celej hlavičky aj okolo toho rypáčika do tej kože a potom kliešť drží doslova ako kliešť vďaka tomu, že je v tej rane aj prilepený. Mali by sme vedieť, ako prisatého kliešťa správne a bez zbytočného rizika z kože odstrániť. Dôležité je, aby sme ho čo najskôr odstránili, či už je to z tela zvieraťa alebo z človeka.
Opäť sú tu rôzne fámy, ako vybrať kliešťa. Jedna z tých fám je, že kliešťa pokvapkáme olejom a že on sa pustí. Fakt je ten, že keď sa pokvapká olejom, tak sa mu upchajú jeho dýchacie otvory, ktoré má tuto na spodu tela. A tým, že sa mu upchajú, začne sa dusiť, začne ešte viac sliniť do tej rany a tým sa vlastne zvyšuje to riziko infekcie. Takže žiadne oleje, žiadne krémy, žiadne dezinfekčné látky. Kliešťa, ktorého nájdeme, chytíme väčšinou do pinzety, pokiaľ ju máme. Zatočíme čo najbližšie pri koži za hlavičku, zatočíme na jednu alebo na druhú stranu tak do pol otáčky. Nie je viac, pretože ten jeho fixačný orgán, ktorý má tuto ho vidieť na spodu tela, sa nám ukrúti a ostane v koži. Takže uchytiť ho za túto hlavičku, čo najbližšie. Používajú sa na to buď takéto klieštíky, doslova typu verzatilky, kde sa ten kliešť uchytí čo najbližšie pri koži, zatočiť na jednu druhú stranu tak 1,5 otáčky a ľahko ťahať. Miesto po kliešťovi dezinfikovať najlepšie jodovou tinktúrou, ktorá preniká hlboko do tkaniva a ak aj došlo k nejakej infekcii, k zánosu vírusu alebo baktérií, tak ten jod tam dezinfikuje ešte v tej rane. Alebo použijeme slučku, ktorá sa takýmto spôsobom nasadí na hlavičku a potiahne sa, kliešť sa týmto spôsobom tiež vytiahne. Alebo potom takéto lopatky, ktoré sú dole na spodku rozdvojené. Kliešť sa podsunie doslova, teda lopatka pod toho kliešťa a najprv to zatočíme na jednu druhú stranu a pomaličky ťaháme. Tak toto použijeme pre dospelého kliešťa a pre malú nymfu použijeme tie menšie klieštiky, ktoré opäť podsunieme, zatočíme na jednu druhú stranu a vyťahneme. Ďalšie zaujímavosti o kliešťoch a chorobách, ktoré prenášajú, sa dozvieme v relácii Zdravo na budúce. Rozkvitnutá jarná príroda prináša radosť ľuďom a množstvo práce včelám a včelárom. Med od nepamäti veľká pochuťka má aj veľa liečivých účinkov. Viac nám o tom prezradí dlhoročný včelár a medovinár. Včelstvo je najsilnejšie práve tak v máji, v júni. Vtedy má okolo 100 000 jedincov. Oni vlastne po zime majú menší počet jedincov, ale oni sa už teraz rozrastajú. Teraz majú obrovskú reprodukciu včiel. Táto prvá jarná nádhera dáva včielkam poriadne zabrať. Okrem dôležitej úlohy opeľovať a tak zachovať pri živote prírodu i nás, hneď na jar začínajú včely plniť svoje plásty medom. Med tak v zásade delíme na dva druhy. Jeden je nektárový, to je taký ten najčastejší. To sú kvetové rôzne medy, z kvetov, lučných kvetov, agátu, lipy a tak ďalej. A druhá taká veľká skupina medov sú medovicové medy. To už sú medy, ktoré nemajú nektárový, čiže nemajú kvetový pôvod. To sú medy, ktoré vlastne pôvod vzniká tak, že tú sladkú šťavu, ktorá vzniká buď na jedliach, na duboch alebo na smrekoch, vyručujú to vožky alebo iný rovnako krídly hmyz. Toto potom včely zbierajú podobne ako nektár a vlastne toto potom pretvárajú už tým istým spôsobom teda na veľmi hodnotný med. Medovicové alebo lesné medy už len tým, že ich je oveľa menej ako tých kvetových medov, poviem, tvoria možno 5 alebo 10% z celkovej produkcie medu na Slovensku, tak už len vlastne z tohoto vyplýva, že tie medy sú cenovo hodne drahšie ako tie kvetové medy. Aké sú pozitívne účinky medu na ľudský organizmus? Med je vlastne také najstaršie sladidlo, ktoré nám príroda vlastne po staročia dáva. Známe sú antibakteriálne, protizápalové účinky medu. Med sa od pradávna vlastne používa na liečenie rán, napríklad, že ľudia, keď mali nejaké poranenie, tak si vlastne natierali práve tým, že med má tie antibakteriálne účinky, tak vlastne hojí rany. Med sa používa napríklad niekedy aj na konzerváciu, tým, že má antibakteriálne účinky, tak ľudia, keď ešte neboli iné možnosti, také aké sú dneska, že máme chladničky, mrazničky a tak ďalej, tak sa vlastne zalievalo ovocie, dajme tomu, do medu a takto vlastne prečkalo to ovocie až do tých poznejších zimných alebo jarných období. Milí priatelia, populárno-vedný magazín Zdravo vám aj na budúce prinesie nové zaujímavé témy. Nezabudnite si ho pozrieť vo vašej obľúbenej televízii. Teším sa na vás. Dovidenia. Tento program je podporovaný projektom Ochrana životného prostredia pred parazitozoonózami pod vplyvom globálnych klimatických a spoločenských zmien na základe podpory operačného programu Výskum a vývoj, financovaného z Európskeho fondu regionálneho rozvoja.